Ahojky, krásny dníček. Mnohí o mne viete, že som milovníčka prírodných esenciálnych olejov a milujem esenciálne oleje doTERRA. To sú pre mňa úplne jednička. A On Guard to je úplná topka, pretože ho vieme použiť proti baktériám, proti vírusom, proti plesniam. Nádherne vonia, obsahuje klinček, koricu, rozmarín, pôsobí aj ako lokálne anestetikum, keď vás bolí zub. Keď máte nejakú vírusovú alebo bakteriálnu infekciu, sa dá použiť ako jedno z top prírodných účinných liečiv. Vo veľa prípadoch sa rovná aj prírodnému antibiotiku. Potom tam máme napríklad kadidlo, ktoré pomáha obnovovať bunky, frankincense, alebo po druhej strane bazálka, bazil, a tá perfektne pomáha ženám napríklad pri menštruačných ťažkostiach, je zahrievajúca, dá sa používať aj do pokrmov, takže kľudne do nejakej omáčky, keď budete robiť na nejaký štýl talianskej kuchyne, že bazálku budete potrebovať dať do omáčky, tak týmto esenciálnym olejom bazálka môžete aj ochutiť pokrmy, ale pozor, jedna kvapka je príliš veľa. Tam platí šparátková metóda, že iba šparátkom jemne omočíte vo vrchnáčiku a to dáte do polievočky a pridávame postupne. A tiež bazálku riedime, lebo patrí medzi horúce v oleje, takže ju riedime vždycky nejakým, aký máte, slnečnicový, kokosový olej, hej, tak takéto, aby nepálila pokožka, ak by náhodou pálila, alebo je to horúci olej, takže dáme viac oleja, nikdy nedávame vodu, vždy dávame viacej olej, masť, niečo masné. Tak. A konečne sa vrátila do ponuky aj pepermintové guľvočky, čo je to vlastne 1/3 kvapky je v guľvočke, ktorú si vlastne môžete dať do pusy, takisto ako tic-tac, len nie je to oválne, ale je to guľaté a rozhryznete to a peppermint, meta, osviežujúca chuť, keď vás bolí hlava, keď šoferujete, keď potrebujete vzprúžiť namiesto kávy. Perfektné, pomáha tiež aj pri tráviacich ťažkostiach, pri pálení záhy, na osvieženie dýchu, keď sa idete boskávať alebo dať, čo si môžete dať. No a esenciálne oleje doTERRA sú perfektné a ja ich úplne milujem. A robím s nimi aj rôzne zmesy, napríklad do difuzéra. Ja mám takto difuzér a teraz som namiešala napríklad tangerinku, čo je mandarinka, madagaskarská vanilka, to je akože wow, že nádherná vôňa, voniate ako koláčik, keď si ju dám na seba, tak voniam ako koláčik, úplná krása. A mám tu ešte nejaké esenciálne oleje z Nobili Stylia, tak tam som dala nard a ylang ylang. A to je taká krásna kombinácia, wow, že úplne ako parfém. Samozrejme aj doTERRA má ylang ylang, aj nard a nádherne voňajú, len ja ich tu nemám akurát pri sebe. Takže môžete vyskúšať aj s touto kombináciou, ale viem, že aj tieto sú v poriadku, lebo som sa bola pozrieť v tej firme a zase doTERRA milujem a poznám celé ich vedenie, som sa s nimi osobne stretla v Londýne, aj na rôznych konferenciách a to je pre mňa vždycky topka, láska. A niekedy, keď máme nejaké esenciálne oleje, ktorým veríme, že sú prírodné a krásne nám voňajú, tak môžeme aj skombinovať a vytvoríme si taký jedinečný parfém. Tak krásny dníček, a ak máte nejaký esenciálny olej, tak určite si natrite na zápestia, na spánky, na zátylok, popodnos a ovoniavajte to zápestie, hej, že pošúchajte si ruky o seba a ovoniavajte. A prípadne si dajte do vlasov to zápestie, si zajdite, že pomasírujte si vlasy, lebo vlasy sú naše prirodzené difuzéry. Tak a ešte krásne si ovoniate, budete mať ako svoj osobný parfém podľa toho, aký máte esenciálny olej a ako máte náladu v dnešný deň. Tak majte krásny deň a vyskúšajte madagaskarskú vanilku s mandarinkou, to je pre mňa akože top kombinácia.
teraz akože túto zimu a jar, dá sa povedať, lebo teraz v januári už budeme prechádzať do jary, ale teraz je vlastne zima, takže ja mám obľúbenú teraz v zime tangerinku s madagaskarskou vanilkou. Toto je pre mňa top kombinácia a samozrejme On Guard vždy, všade, na každý spôsob milujem tiež. Ahoj!